Čo to? Aj tu na už to je? Kámo, to je jak bugnuté, ja vidím podzem. Idem si skúsiť niečo vykraftiť a jo, kámo, Hej, ja prísám, že ma tu niekto trolí. Ja prísám. Čaute, vítajte v dnešnom novom videu. A v dnešnom novom videu budeme hrať Minecraft. A jo, asi sa pýtate, že prečo sme na loading screene a prečo tu je tá stará obrazovka, čo mávali staršie verzie. A kámo, vybral som najstaršiu verziu, čo som vedel nájsť, a to je 1.0. Je to najstaršia verzia Minecraftu, tuším. A ideme si zahrať nejaký svet a uvidíme, čo tu je. A ideme si vytvoriť teda nejaký svet a jo teda pomenujeme si ho 1.0 verzia. A som zvedavý, jak sa bude načítavať ten nový svet. A kamo, iba toto. Building terrain. No, jak si ja pamätám, keď som bol menší, som hrával Minecraft na starších verziách a kamo, bolo to úplne inak. A jo, kamo, som si myslel, že nebudeme mať hunger bar, ale prekvapivo máme. A jak si môžete všimnúť, tak tu nemáme v tom inventári tú knižku, čo nám pomáha si craftiť veci. Takže to je taká prvá vec, kamo, a asi mi to bude celkom sekať, oseka mi to skúsim. Kamo, hneď prvá vec, pozrite, ak hitujem, kamo, tú sliepku, ale ja sa ešte pozriem do nastavení, že čo tu je, kamo. Je do options a rovno, jak si môžete všimnúť, kamo, máme tu hrozne malé nastavenia. Nič sa tu poradne nedá nastaviť a mega mi to celkom seká. Kamo, je ten sapling, on tak inak vyzerá, kamo. Ale proste aj tá voda, že tu nepláveme jak normálne, kokos, kamo, to je úplne iné. Idem teraz zabiť túto sliepku. Jak si môžete všimnúť, kokos, ja ju hitnem a odletí, že 2 bloky preč, kamo. A dostali sme, kamo, vidíte to, kurá. To je úplne iné pixely. Ten obvod toho kuraťa, kamo, to sú čierne pixely. Ideme si naťažiť strom, kamo. A to je úplne niečo iné, kamo. To je úplne niečo iné. A pôjdeme si teda niečo vykraftiť. Ale doťažíme tento strom, kamo, to je úplne iné. Kámo, mega OG. OK, strom doťažený, ideme si niečo vykraftiť, takto sapling dáme a jotra, kámo, hej, to čo je, ja si vykraftím plenky a pozrite sa, kámo, ja to normálne nemôžem tak rozšíriť, viac po tom craftingu, kámo, aj toto si všimnite, kámo, dám kvečko, aby som to vyhodil a proste aj tie animácie. Proste normálne, keď vyhadzujete veci, tak úplne iné animácie, proste, že len takto zo mňa vypadne, kamo. Kamo, proste, to je úplne niečo iné, kamo, to je úplne zmenené. A proste ja ani nemôžem si nič vykraftiť, jedine plenky, ja si nemôžem rozšíriť tie plenky po craftingu. Kamo, to čo je, hej. Ale proste aj tie veci, ak vyhadzujem, kamo, to čo je. Pozrite, proste, ja to nemôžem rozšíriť. Kámo, čo to je? A pozrite sa aj na túto pušku, kámo, tie kaktusy vyzerajú úplne jak inak, kámo. Aj ten piesok. Hej, ja milujem tento starý Minecraft, kámo. To je fakt, ja si pamätám, keď som si ledva vedel založiť môj prvý svet, kámo. Ja som nevedel, jak sa čo crafti, proste nič som nevedel. Ja som maximálne vedel sekeru a crafting table a sticky vykraftiť. Kámo, ja tak milujem proste tento sugarcane, kamo, táto voda, že vidíte, že ja tu normálne nemôžem plávať aj tie bublinky úplne nejak inak. Kamo, toto mi fakt chýba. Našiel som tu nejakú jaskyňu, tak určite sa idem do nej pozrieť. OK, vchádzame do jaskyne, kamo, jak si môžete všimnúť, to je úplná tma. Proste v novších updatech, verziách, kámo, tam proste aspoň z diaľky niečo vidíš a tu na, kámo, to, oni mega uberajú aj ten skeleton. Videli ste, jak do mňa strelil, ja som odskočil nejaké 3 bloky preč, kámo, to čo je. A proste aj tma v tých jaskyniach, kámo, to čo je. Hrozná tma, tam nedovidím. A normálne aký damage dávajú tí mobovia, aj tak to zvyčajne nie je. Kámo, pomoc, ja mám jedno srdiečko, pomoc, kámo. Tak nič, no. Kamo, prvé zomretie v najstaršej verzii teda a znova building terrain, ideme sa respawnovať a jo, kamo, hej, ty
kokos, ale fakt niekedy to seká a jo, bohužiaľ budem sa s tým musieť zmieriť, aj vy, lebo keď je taká stará verzia, tak to musí sekať a skúsim nájsť nejakú dedinu a hneď sa vám ozvem. Kámo, ale ešte predtým pozrite sa na to creepera, kámo. Tu čo? Hej, to koľko blokov zničil, kámo, to je nezvyčajné, ten cobblestone, jak vyzerá, čo máme v ruke. A pozrite sa, kámo, na to uhlie, jak vyzeralo. Kámo, to je úplne iné. Aj ten cobblestone, čo mám u seba v ruke. Hej, pozrite sa na to uhlie, kámo, to je mega oči, hrozne dobre to vyzerá, kámo. Pozrite sa, čo vidím, áno, vidím dedinu. Hej, ale pozrite sa aj na ten gravel, prosím, kámo, ten gravel. Hej, ja by som reálne ani poradne nespoznal, že to je gravel a ten cobblestone, tí villageri, tie domy, to je úplne jak inak, proste, kámo, normálne, jak je cesta, že je hlina a lopatou, to je teraz z gravelu, aj tie domy, tie sklá, kámo, pozrite sa na tie sklá, to je úplne jak inak, kámo, pozrite sa na to, proste aj tie domy. Síce to nemá žiadny nábytok, kámo, ale úplne niečo iné. Aj tie domy, tu na to nejak bugnuté asi s druhým domom. A proste úplne aj tí villageri, tu v tejto verzii jasné, že tí villageri nemajú žiadnu prácu. Takže vyzerajú presne tak isto, kámo. A prvý dom, kámo, má iný oblek, OK. Kámo, prvý dom, čo vidím, že niečo tam je. A kámo, nejak už uhne. Kámo, bookshelfy, tak to som nečakal, rovno crafting table, ale že budú bookshelfy v nejakom dome, to som nečakal a jo, znova sa mi to ani v crafting table nedá rozšíriť, takže božiaľ, kamo, neviem čo to je. Nevadí, ale ja len tak pre srandu zničím tieto bookshelfy a jo, pokiaľ viem, tak sa určite golemovia, iron golemovia nespawnujú v dedinách, keď to je tá najstaršia verzia, takže jo. A postele v týchto dedinách tiež nejsú, takže budem musieť nejak prečkať túto noc, kamo, toto je random dom, kde proste rebrík, kamo, a môžeš vylezť na strechu. OK, mega super. Aj čo tu vidím, to je nejaký dom, kamo, čo vyzerá úplne inak. Tu, kamo, to je nejaké posedenie aj so záhradou, OK, kamo. To je úplne iné, OK. A potom sa pozrite na tieto záhrady. Kamo, nehovorte mi, že to není OG. Ale ja to hneď zničím a hneď sa tam spavne tá hlina, kamo. Ja ani neskačem potom, to čo je. Aj proste tá pšenica. Kamo, to čo je? To čo je? Kamo, dobre, nič sa nedieje, ale proste tá pšenica vyzerá úplne inak aj tie CD, kamo. Ale, kamo, to čo je? Čo to? Aj tu na už to je? Kámo, to je jak bugnuté, ja vidím podzem. Kámo, čo to je? To čo je? Dobre, ja som išiel radšej z tej dediny preč a idem to skúsiť odpojiť a pripojiť, či to nemám bugnuté. OK, pripojil som to a už to mám normálne, tak neviem, čo sa dialo, ale pozrite sa aj na tie lampy proste. Kámo, to je len takto akože plot a tam je čierna vlna a torčky. Kámo, to čo je proste... Black wool, kamo, čierna vlna, kamo, nechápem, čo to je. No nič, idem skúsiť nájsť kováren, lebo sa tu nechádzajú a sú tam hodne dobré veci. A kamo, jo teda idem to skúsiť, kamo, ja mám jedno srdiečko. Ja prísahám, že ma tu niekto trolí, kamo, mi tu začne bugovať obrazovka, pomoc, dobre. Kamo, mi tu začne bugovať obrazovka, potom mi len tak vybuchne creeper, kamo. Idem si skúsiť niečo vykraftiť a jo, kamo, Hej, ja prísahám, že ma tu niekto trolí. Ja prísahám. No nič, ak neobvykle som sa tu znova spavnul a idem skúsiť nájsť dedinu, takže idem to prešprintovať. Run. A pozrite sa, čo som tu našiel, kamo, orečko ironu, kamo. To je mega pekné. No pravdepodobne som sa stratil, kamo, lebo išiel som niekam úplne preč a dedinu som našiel. Ale našiel som tu, kamo, OG kravy, no sú úplne také isté, ale však nevadí. A som zvedavý, jak meso bude vyzerať, čo mi z nich padne. A jo, kamo, hej, to je tiež úplne iné, kamo.
a Hunger to dáva celkom slušný, ale pozrite sa na tú kožu, akoby tá koža je taká istá, ale to meso tiež, kamo. Tie isté čierne pixely ako to chicken meso. Kamo, pozrite sa, čo vidím, kamo, to je láva. Aj proste tá zelená a tmavá tráva, jo, kamo, tam je asi to, jak sa to povie, močiare, kamo. Ale tá láva proste to je mega, kamo, ale to, hej, to dáva nejaký väčší damage, kamo, ja furt. Normálna láva v novšom update ma to hneď uhasí. Ja musím ísť asi do vody. Ja utekám, kamo, poď. Kamo, ja to neviem, či to stíham. Tak nič, no. No, takže z dnešného videa by to bolo všetko. Vidíme sa v ďalšom videu. Dúfam, že ste si video užili a vidíme sa v ďalšom videu. A zatiaľ, čau.